Až dole, on ju zlomil, lebo ju vytočil do strany. Aha. To sa mu nezlomila pod oným. Vyššie. Nedá sami, nepustí na to tu. No, dávaj, teraz sa musí pochytovať takú odede. Ale to musíš, Lukáš, nohy pustiť. O, teraz ti to dobre nakláňa. Dávaj. No, počkaj, potiahnem ťa za nohy. Nie. Tak máš bádanky. Zjebem sa. Nezjebeš, no dávaj nohu. Nedá. No. Ideme. No, Do piči. Jak to robil Assassin? skákal. Shift a ide. Space a ideš. Tak, poďme. No. No, iba sa hod za ňu ako Tarzan. No. Kurva, na čo sa vám človek nedá nahovoriť? Však. No. No, vedľa hráva. Tak dávaj. Počkaj. Už to má minútu 24. 2-1 na vietor. Assassin takisto skákal v kuse, aj keď pršalo. Ale to je hra, ty kokos. Ale drž piču, čo ty vieš, hra sa musí učiť. Dávaj. Boha, Lukáš sa ty jak dračka. Čo mi to? No skoč! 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 Kúte! 2 minúty do piči čakania. Kurva, 2 minúty, kurva, skoč, ak máš paňu.